V 3. alebo 4. ročníku už som mal 4. Počkaj, neviem, či v 4. alebo 5. ročníku už som prepadol. Ty kokot. No. Robil som reparát v 4. alebo 5. ročníku. No, a hneď som robil, reparát som hneď robil a ďalší rok si hovorím, že kokot, to už nechcem zažiť cez prázdniny, aby som sa jebal v tom teple skôr do školy. Tak som robil 2. Ty kokot, som robil 2. Ty kokot. To bola jeba, kokot. Of course. Where are you, Yellow? He's behind. Oh my fucking god. Shut up, bitch! Okay, just mute me if you don't want to listen. I don't fuck. Som si omútol. Počkaj, 87,6, akože mi na to povieš, 87,6. Čo mám viac spraviť, ty kokot? Neviem, ale mohol by si zapojiť mod Mr. Pohodička. Vy to nestilí, ty kokot! Čo ti jebe? Čo prebíjaš? Čo robíš? Prečo sa strieľate? Čo robí? Ja neviem, to je tak... Neprečo máš napravo, nevedľa teba, vpravo bude. Vpravo. Bere mi kokladci. Viděl jsi nějakou už do tom sračku na zemi, kurva, jak si myslel, že se tam plentí bomba, ty Prečo zobral toto, tú zbraň? Kvôli čomu? A prečo furt switchuje mi povedz, kvôli čomu? Že keby náhodou by oné, tak aby oné, nestrelil? Nemá jediný, Aha. to dělá. Bude naľavo, dívej sa. Ja mu dám report. To hlavně nestíháš do plentu. Ale neviem, čo si objavil. Mne je zle, mi to ubližuje, rozumieš? Mne je normálne na piču! Pri tej hre sa nedá cítiť dobre, chápeš? Na čo to hráme vôbec vy idioti skurvení? Mal som hrať Warcraft a zabíja tam skurvené jelene alebo niečo do piče. A nie tu kokocký. Ideš hrať zálikov? Teraz je malíka robiť, no. No, tak to ťa ide nabíjať. Áno? Focus easy, okay? Focus game, Blue, focus please. Easy back. Nedá sa to lebo vyprávať ako Bura, nerozumiem ti. Rozsúľ ma tvoj jazyk pojebaný, fakt, sorať. Hey, focus. Kurva. Povedzte mi, čo mám spraviť. Neviem ti predstaviť, ako mi to ubližuje, ty to vytvočovať. Môžem ťa boostnúť hore, ak chceš. Okay. Rest, you fucking gay, shut the fuck up. Panic mi bude niečo vyprávať, či to zajebalo. Retardovaný krytel. Connector bro, hey relax bro. Look connect. Idem na A. Go A. Slabý kokot. Tvoj tatko? Či čo? Fucking slabý kokot. You fucking gay, shut the fuck up. Môže byť? Ako povieš, kamoško? Ako povieš, tak bude. Nice try. Unlucky. Slabý kokot. Zarak Jarek. Ya yaranı da sikerim sus orospu çocuğu. Čo? Môžeš to zopakovať? Či si vymýšľaš, čo vyprávaš? Adam gibi oynasana oyunu orospu evladı. Skús to zopakovať. Podľa mňa si vymýšľaš, ty hento nič neznamená, čo ti povedal. Bro relax. Your mom is bitch. Slabý kokot. Mám 12, veľmi som humorný. Your mom is beautiful bitch. So funny, Nice try. so funny. Rest. Rest. Slabý kokot. Zarak Jari. Rest. Slabý kokot. Hoď mi zbraň. Kanka 5-7. slabý kokot ne? Bilmiyorum moruk, chatten biri bana söyledi bunu yaz diye söyledi, ben de patronu söyledim. No, presne to spravíme, presne to ideme spraviť teraz. O yayını izleyenin de kitabını sikeyim. Hej, to som presne chcel, chalani, to som presne chcel to. Presne. Fucking Twitch. Jarak. I am not talk to you, motherfucker. Jarak. Ya yarak. Değer. Kokot na penize. Ya ananızı sikeceğim şimdi. Kokonuzu da sikerim ananızı da. Kokot na penize. Ty kokot, mňa normálne odjebe. Rest. Rex. I love you. I love you too, man. Rest.
Yeah, Where are you from? I'm from Slovakia. Oh, nice man, nice. Okay. Slovakia, you're beautiful. Kokot na penize, rest. Kokot na peníze? Yeah. Guys, focus, easy win. Focus. Rez. Dubnica is next, motherfucker. Nice. I love you, Rez. Your mom is love. Rez, mom is beautiful girl. Your mom is God. Easy focus game, relax. Dubnica! Easy game. Dobrá hra, Rez. Ďalšie predĺženie, chlapci, nevieš si predstaviť, čo tu mám za koho toho skurvených. No tak zle, žolo, tak zle mi, ja už to chcem dohrať, chápeš? Lavando kokot, guys. Lavando kokot. Rez, I love you, bro. Next, play with me. Allah! Play with me! That's the reason I'm here tonight. Aha. Ty kokot, dobre. Fú, asi som dostal oné niečo sa mi tu dole deje, musím sa napraviť, ale do piče, hovorte do nikomu. Fú. Prp. Bojíš sa? Čoho, kápo? Nebojíš sa, si tu so mnou, jebe ti? Čo to? Ha! Žolo? Ja by som išiel do takéto miestnosti, ako zo sekerou by som tam asi išiel. Ty kokos, jak zláko, to prečo robíš toto? Dík. Happy birthday, dear Miško. Daj sa Happy sem. birthday to... To postav aspoň. Neviem sa postavovať, podaj mi to ku mne. No počkaj. Však všetko najlepšie. Ďakujem. Šťastie, zdravie, lásky a všetko. Minus 5 počas kreditky. Pre čava z netu nebere si servítky. Díky bratu a veselé sviatky. Dajme nejaký ten subtrének, stream není krátky. Mango Slovák, čau. Dík za sub, bro. A zober si tohto, prosím, zavri si to, dobre? Lebo hrám ako príšernú hru vraj hororovú a nič. A k priániam sa pripája bratranec Emil, mirosesternica Mariana, teta Ludmila s kamarátkou Michaelou, ďalej strýko Peter s rodinou a ešte celá horná poruba. Ha. Trolley today. Ok. Je to nudná hra, čet. Odmietám to hrať. Takto nechutne využiť segru k tomu, aby si zarobil. Haha! Fabulátor, to je ono, vidíš to? Jediný ma prekúkol. Koľko máš ročkov? Prečo sa o tom musíme baviť o takýchto veciach? Lebo aj ty sa so mnou o tom bavil. Ja som ti povedal iba všetko dobre. Kokos, Gregor ešte dobehol, čo ti jebe. Gregor, čau. Ahoj. Čau, Gregor. Ty si najbaný, že Gregor? Čau. Tak to si dobre píši, Gregor. Ahoj. Ahoj. Čo si, opitučky? Trošku. Trošku? A na tebe to není poznať, vieš, na tebe to není poznať, tebe není rozumieť aj hociaký iný deň, vieš. Čo? Musíte poslať tresta, ale nemám. Ok, pozriem ho. Ahoj. No, nebo napoj sa na nás, trest. Idem. Čo, Gregor? Potrebujem jesť. Koho potrebuješ? Jesť! Čoko, kurva. Čo tebe, nejaký reset, či čo? Reset? Treba mu najebať na nos. Mám penáze. Třeba aj rozda, aby bola rovnováha feel z Goodman Zoloise a zaslouží si. Pustis mi něco. Čo mám kamarádi na to, že si taký najebaný? Dajte ready, kurva, do piče. Čo? Ty máš hlas jak normálne hyena. Jak Maťo.
Co tam hukáš, kurva? Ti obě ráno bylo hrdlo jako kotka. Není. Nerozumím ani kokot. Napiš Rezlav do chatu, Gregor, poj. Rez má dneska na rozky, zaspívaj mu na narozky. To tak. Hej! Počúvaj, jak ma zajebe vrah kvôli tebe, tak ti takú najebem, keď ťa stretnem, Gregor. Je mi jedno, že máš 20 mesiacov v sabie, mi to jedno. No. Ak nemôžeš, môj povieš. Čo? Čo si povedal? Ľubíš ma? Wow. Fúha. To bolo dosť ťažké, chat. Remi, ahoj. Remi, ahoj. Remi, ahoj. Čo ti jebe, to je ako halus, no. Yes. Čo je, Gregor? Dále spráka. Si dobrá? Hej. Čau, Gregor. A ty si ja? Gregor. Čo si povedal? Ahoj, Remi. Remi, ahoj. Ahoj, Remi. Si moja láska, ľúbim ťa. Ja ťa ľúbim. Dík, Gregor, ďakujem. Veľmi milé od teba. Veľmi milé, som doma aj nadšený a čo nejaký káva praje pre Gregora? Však už môžeme. Davy, všetko dobré, díka Lani, blázni, ďakujem. Si ti alkohol a už normálne skače. Mám otku v ruke. Dík, chlapci, z percentáž ste mojou súčasťou, chlapci. Zdravie, šťastie, láska, pekné sviatky. Veď ticho, ani ho nepočujem, čo vraví do piče. Gregor. Dobre. OK, 3, 2, 1, dobre? Zdravíčko, chalani, a dík, blázni, dík. Zdravie. Môžeš ešte raz. Lex žlo má skoro 2K. Keď budeš triezvy, Gregor, dobre? Poďme. Ticho, už za kľud, Gregor, nádych, vydých, všetko pohodičke, ideme hrať dobre, kľud teraz. Bam, ticho. Ty si normálne proste, jak sa volá, disc jockey, ty kokos. Ja som doma. Keď nemusím moje anglisovanie 8.0, ale keď musím moje anglie a nie. Dobre. Wow. Gregor. Ja moja nie je kamoš. No je. Dobre. Máš si jedného. Počkej. Rez, máš si vážiť. Koho si mám vážiť? Jedného. Ready. Ty bastard. Nasi, jedného. Čo to kurva? To je keby si normálne onu zebru zajebal. No? To si pil. Praví na to mamka, že tak vlieskáš. A mamka, to tu baňačku. Ready, a teraz ty. Čo ti jebe. Vidíš? Tu je kamoš, jedný kamoš, vidíš? Autistický kurz. Hej no, to je to dosť ťažké, ako ja nepočujem z hriníčka, po takým mám rád úplne, lebo oni, Gregor tu normálne chrachlej, ty kokot. Točím ho v baráku, chalani, jo? Budem skapať do ráňa. Počúvaj, Gregor, poďme zakričať. Ty zakrič a potom na to kričať, dobre. Počkaj, jedný, očakneme sa? Jedný, budeš prvý? Jedný. Ja som prvý? Hej. Očakujem ťa. 3, 2, 1. 3, Čo ti je? To ako vy ste ako jemní autíci. Je vedľa mňa ako chodí skúr. Na zem, na zem. Dávam recover. Dobrá, chalani. Ty si šéf, Gregor. Držte piču už kurva, ale do piče pošlem, žebrák. Jebe ti? Čo si onej ty kokot? Uderený či čo na hlavu? Jebe ti už kľud. Jedný je šéf. Gregor, musíš držať piču. Hej, dobre, som to. Konečne.
Som vedel nejak dlho. Na jak dlho. Ide za nama. Ide sem? Hej, je tady. Vedu si na to, vieš. Trafila mňa ten pičus retardovaný. Kurva. Zešľahaný, lebo pičus si tu musia štekať ty koko normálne. Normálne štekať tu musia. Nepočujem nič, čo máš to? No, je lepší. Je vyhral. Plexo posiela 5, ty love nedostávaš, lebo ich nepotrebuješ, feel good man. Nedostávam, potom, že si mi poslal tej 100 euro, tak mi hovoríš, že... Ja som si... NEPOČUJEM NIČ, kurva! Gregor skurviacký, tu normálne šuští do piče sa papulu pojebanú. Koľko ti rozumiem, ani hre nerozumiem kvôli tebe do piče. Čo tu jak do piče mrož ty kokot. Už drž piču kurva, ani nedýchaj radšej kurva teraz. Maďa, okej, utekam. Pomoc! Mysl má? Kde tu je oný? Mysl má zas? Do piče, ja som ma zasekol. Kurva! Drž už piču. Kurva, tady točí dokola teď. Dávam. Ide po nás, běž. Uteč. Točím, já si nejdem hrát ty kokos. Ale já fakt nic neslyším, ale chalani. Kikujte ich, ty kokoto. On plače, ty kokos. Pojďme nahoru. Sa rozplakal. Ticho, chalani, Počúvajte, vy si myslíte, že ako ťažké vás kiknúť alebo do piče? To ako ani nestrecujte, chalani, kľud. Ja som nicho, oni mi umietli. Ja som níznej. Co? Killer má 43 hodín, chalani. Ja som tu, Nevadí, to bude halúz aspoň. Dve minúty 40, chlapci, toto bude pretlak ako... Idiot, skurvený vyjebaný starý kokot. Teraz sa modlite, aby som to ušoferovala štamtíkov za 2 minúty, jebeti. Modlí sa, aby som nevypadol. A musíme policajtov ešte stratiť. To ich stratím jak nič, ako to... Okej! Sadajte vy idioti. Grinder, prosím ťa, poj. Boha, uhni, ty piča. Uhni, ty kurva. Ja budem šoferovať. Zavrite dvere, ty idiot. Zavri to, ty kokot. Ready, počkaj, kúni sa smerom na tie dvere. Počkaj, kúni sa na tie dvere. Čo? Stoj. Neprejď. Chudák, ready. Škoda, že to... Počkaj, by som musel mať nahrané na kamere, ty kokot. S peniazmi ostane v banke, to je ťažoba, kápo, to je moc zložité na nás, rozumieš? Lebo my sme tu dvaja, ktorí niečo spravia a dvaja sú tu proste takí, že je vzduch, vieš? Do piče. Ale pič, však som strieľal do dverí celý čas. Ja robím iba to, čo mi poviete. Ako ideme? Takto? No poď ready. Kade si už ready, poď. Dobrý si. Niekto zmiešne, kámo, fakt ako není. No, Grinder je dobrý, teraz je ready kokot, skurvený. Drž píču, to bolo pred hodinou. Pekne, niekto sa to... Ten to bol kto? Povedz mi, kto to bol. Ready, ty, totálny kokot. Tam normálne brúchom sa šúchal po zemi, ty kokot. Ready, neblokuj ma, ty kokot. Čo robíš? Čo ty robíš, ty to? Jete na to, chalani, pojďte. Tu tam púkači normálne, na špagátu. No čo, vieme to, čo spraviť. Ja som púči. Dobre, jo. To som pičia. Nechcem skákať, môžem. Čo urobil? Ten policajt, kurva, videl si toho? On si jebol hlavu o kamen, ty kokot, normálne, mu zajebalo. Selfie.
Chceš, ukáž? Ty kokot skurvený. Stoj, ty kokot. Počkaj, keď ťa odvodím, dáš si takú profilku na Facebook, ready? Dáš? Dobre, žalo. Späť, kábo, ďakujem. Rez, na to, jak koukám na tebe, dlouho jsem neviděl nějaký kvalitní gameplay. Však kokot, ale vidíš to? To je moja chyba, jsme dneska padli raz do piče. Jde, jak jsem jedno. Pekne ready, dobrý si. Dobre ready, pekne. Dobre, ešte raz kláňa, idem do piče. Ešte raz idem do piče. Pekne ready. Veď som bol pri tebe, čo ma zabilo. No chlapci, potrebujeme, aby ten kokot vycúval odtiaľto. Kto tam zaparkoval to auto? Ready, ty sem búraš, či kto? Nie. Nie, pozor od tých dverí. Poďte preč. No, idem odtiaľ. Ty kokot, tak niekto to umrel v obchode práve, dobre? Mám penáze. Babička, když mi dneska na narozeniny dávala tyhle peníze, tak říkala, ať je utratím za ně. A turisti, aha, jim jebe. Iba ich sleduj, či kam pojdu. Oni zabili, nechoď tak blízko, nikto nedojebe. Musíme aj pristať? Áno. Nezabíjaj ich, ešte pôjdu policajti alebo niečo, nechaj ich žiť. U bratranca, ty kokot, na Playku 3 si predstav. A normálne som bol z toho v piči, tam boli bicykle a mohol si normálne skakať do vody a to bolo prvé GTA, kde sa neutopil vlastne, vieš? Žolo, prosím, nedojeb to. Žolo. Žolo! Chyť ma! Počúvaj! Pristal som, jebe, jak som pristal, ja som pán. Vy ste kokoti, teraz som pristal, jebe vám. Však ako dobre, no. Lebo Žolo je vodič, chlapci, to vás nebudem ojebávať. A jak si teda dávam podvozok vonku, či bez podvozku môžem? F-ko. Kamu vedieš, ty kokot? Modrý sa. Čo robí tá kurva, to nám točí na kapote, ty kokot, aha. Ja ju nevidím, ja som... Ty ju nevidíš? No tu máme nejakú babu na kapote. Chat, v hre nemám mobil, chápete? Drž píču. Poďte. Hlavne nenajebte a... Poďte. Dobre, go! Ty kokot a pome. Ríšo, hlavne nenajeb do piče. Najebal sa. A ja no. Čo ti jebe? Ale vy ste poďte do piče. Počúvaj ma. A poďte do auta do neprestrelného. Žolo, poj, go. Ty utekaj s tým autobusom niekam. Stráca policajtom. Ready, šoferuj. Čo ti jebe, kurva? Sadni si do toho auta. Vy ste jebli ináč, fakt. Poďte ma chrániť. No, to ty utekaj dohovor. Ríšo, chod dohovor s tým autobusom niekam. Doprava do kopcov, chalani. Doprava do kopcov. Lečo, dík za sabce z Pránka, poďakujem. Pekne, Ríšo. A sme prišli o autobus, čo práve. A počúvaj, vieš o tom, že Reddy si sem teraz dovedol policajtov za Ríšom? Nechal ani. My čakáme na Reddyho. A už idem, Žolo. Len skákať za chvíľu. No, my sme tu za tebou. My sme tu. Reddy, poď, makaj, Reddy, poď. Go, poď. Makaj, Reddy, poď. A poď za mnou, go. Kam si išiel, ty jebný kokot? Čo ti jebe? To si kam skočil, ty primitív? Reddy, poď sem. Ten kokot sa netrafil na most, Ríšo, chápeš? Ten kokot tu... To keby si jebol dole a skapal by si, abych normálne odjebal sa asi. Uhni. Hej, mám ísť oproti prúdu s tou loďou, či ne? Nebo sa nepadá. Ready. Poď, a poď za mnou, Ready. Ja som ho skoro neotvoril, chlapci, ale tak vás nebudem... To čo je? Poď, Ready, poď. To bol detský gulomet, či Reddyho smiech? Čo ti jebe? To je halúze, kokos s tebou žiť, Reddy. Ja nechápem, jak môže byť svoja frajerka s tebou vydržať. Čo, lebo som pekný? Ha. Čiže nejaké ha? Viete tu, ak sa dá? I'll look into it. Res!
Koľko máme času? Máme 40, máme čas, úplne času a koľko máme chalani, kľud. Na blízko je, dobre. máš tu granát. No, super. Ty koko, pekný granát. Piče, toto sú taktiky a koko. Ti jebe. Čo ti jebe? Dobre, poďme Ríšo. Jak v Georgopole nájdeme auto, tak sme v pohode. Jasné, že tam je auto, pohoda. Dávaj. Koko tam nás. Počkaj, nedá sa to, drž piči, neboj sa. Snažím sa otočiť, chápeš? Rest, ako nebudeme si klamať nič. Ale pozri sa, nejde doľava, rozumieš? Tá loď nejde doľava! Cháni. Ako nejde doľava tá loď. Nejde doľava tá skúmená loď. Pekne no. Tak asi sme v piči. Pekne. Do piče, nejde sa mám ukryť, aby ma nebolo vidieť týkov, aby som sa ísť nechám do tieňa a lahnúť si do piče. Čet, keď sa tam takto, hej, som v tieni. V kríkoch. Uvidí ma niekto z baráku. Slmič na crossbow. Počkaj, prečo som to vôbec skúsil? Ježiš, ja som kokot, fakt. O tom sa nebudem baviť, čo dobre. Potrebujem. Má svůj respekt to ako vôbec nebudem počúvať toto. Čo vám jebe to vôbec? Vôbec neviem, čo ste povedali, je mi to ľúto. Skurvená láska a neodolám ti menší než 3 kappa Pride PS. Zas ti musím posielať peniaze, lebo v čete nám na SD. Do píče, no čítam to málo ty kokoček, ale sračky čítať, to by ťa nebavilo. To je taká pozička, že si neviditeľný, takzvaný chameleon. Mene si vietíš, jak keby normálne vatru zapálíš do píče. Čo sa lákol? Neviem. Skús to najebať, tu je prekotené auto, možno keď to najebeš, to by sa dalo otočiť. Nie, ja mám panvicu, že sa to dá. Kde je? Ja to skúsim panvicu. Aha. Dobre. Lejeba. Čo sa stalo? Si odletel? Vybuchol. To ako zabudni, to on pôjde do píče, to ti hovorím. Či mi si bude čakať kokot na safe zónu? Ja vyfúľačím do chrbata, nech má iba nervy ako kokot. Budem normálne čupeť ako kokot. Ako nevedel som, že na tento budú vieť strecha zrovna, no ako nebudem ťa ojebávať. Fakt hovorím... On cez okno skočil. Hey, what my G? Ty koko! Dobre, tak asi sme piči. Čo? 1-3-7, ty kokot, dívaj sa. Najebal som do stromu. Prekol skôr. Svíze ďalej. Tu si ty. Rýchlo, sadaj, vidíš to auto, ty kokot, rýchlo. Sadaj, ty kokot! Kokočak, tá hra prijebaná, skurvená do piče, mačkne žebko a nič sa nedieje. Uhni do piče, strom pojebaný, čo tu robí. Prosím. Ja by pustil tu znielku z pata matky. Chat, držte palce, kurva, nech mám zbraň skôr jak nejaký chreň skurvený, dobre? Ty Ježišmaria. Prosím. Tak to ti zajebal, no nič. Pripravte sa na lobby, choďte si pre kávu alebo niečo, toto bude rýchle. Zbraň? Slaboch pojebaný. Čau, kamo. Chcel by som ako niekedy mať zbraň, Svízo. Už viem, jak sa cítiš ako. Haló? Čo? Ten Svízo je tak toxic, když tady celou dobu píše sračky a nadává ty kokot.
Ježiši Maria. Jsou normálně zrudy v tom chatu. Musím vařit čaj, ať jsem tu. Piču zvízo! Kurva! Počúvaj ma, ja ti hovorím, že bude na zemi páčidlo vyjebané a kalách, tak ti hovorím, že beriem to páčidlo skurvené. Páčidlo je viac jak kalách, to ti hovorím, alebo ruky. Ja by som, počúvaj, ja ti hovorím, že keby to je realita, tak skôr k nemu dobehnem a zaškrtím ho rukami, ako by som ho zabil s tým kalachom vyjebaným. Odkiaľ? Dostáva hit. Nech ho zabije, prosím. Ježíš, kdyby tě přejel, to by bylo co do piče. Rýval musela zalez pod stůl a vylez jak Spider-Man, prosím. Nie, to nesprávne. Ukáž? To bylo pičovina. Mal by som si kúpiť Spider-Manský oblek a spraviť to, ty kokot. Scénku si pripraviť so Spider-Manom, vieš? Otržím webku a budem sa tu liepňať, ty kokot. Alkohol. Ty kokot, tu je ten gol. No, jaký je veľký? Prijebaný. Utekaj, Ričo. Hej. A on sa nevie prepchať cez dvere. Ale kokot, hej. Ty kokot skurvený, nebol má nožom. Napíše niekto. Dobre, seko mal nožom, som mŕtvý. Dobre, no, tak som asi nemal ísť. Si. Dobre, som jeden náboj. Ríšo, myslíš, že som mu trafil? Ja utekám do ulička stále, Ríšo. Mám 27% života, Ríšo. Po mne idú! To si bol ty, idiot! To čo je? Tu je ten obor. Počkaj, ja ho prijebem, kde? Rez, neutekaj. Ja som hovoril naposledy, ja mám 7% života, chápeš? 7% a krvácam rýchlo. Najlepší hráči sveta, chat a one, NPCčka ich zabijajú. Zabil si ho? Ide sem, utekaj! Kde? Ty kokot, utekám. To ty utečíš pred do piče hneď. On vedľa mňa, Ríšo. Ja som priamo v tom meste už úplne na začiatku. Nie, vieš, ako to znamená, počkám ťa na začiatku mesta pri ceduli a pri tom moste. To čo je? Som mŕtvý, svízo! To byl on. Dvaja chodí na bicykli, čo ti jebe? Piči, kde si, čo ja viem, v nejakom dome. Na nejakej farme skurvené, neviem čo to je tu. Mám tu 2 domy. Mám nožik. Skurvené žaby! Ty kokot! Dobre, ma to nezabije. Tady mám 50 zombíků vedle mě, kurva, jak se tady odset mám dostat, ty Betí. Žolo... Vidíte do Google? Povedzte mi, jak tam leží. Môže byť? Čo žolo? Tady střílíš ty. Ty kokot! Smejec. To koľko tam sú traja, alebo koľko ani sú tam, to kto je? To ste vy, čo vám jebe?
Či tu má niekto ja tu má sekeru, ja to má zbran, ty koko. To vám páči? Počkaj, uložím mu sem. Pod trojkou ju mám. Toto je dvojka. Počkaj. Skúsime pozrieť ďalšie. Fuj, ty kokot! Čo to? Boha, tí ľudia sú fakt chorí. Kto za toto hrá, mi povedzte. Len sa mi to nepáčilo, som dal do piče. A prečo hráš za oného? Ninju hrám. Ale prečo hráš Černocha? Si rasista, či čo? Nemôžem mať Černocha do piči? To si rasista. Prečo? Však lebo chápeš. No to nechápem. Ticho ešte raz. To pak som takto prečítal? On to dal, to je šéf. I pár pozrieť, lebo máš sa aj mne vyzerá, že 3 hodín, když sa... Čo ti jebe, mne by nebolo rozumieť? Ne, fakt. Pekne. Dávam ultimu. Go, poďme. Trafil som niekoho, či nie? Som mŕtvý. Kam som to hodil? Ty si to hodil do toho tam. Donútra nie. Čo ti jebe? Ja som tu ultim hodil donútra. Tak to choď do piče. No. A ona vyšla tá osa skurvená, čet. Prišiel som ti pomôcť. Mi povedal ešte, vieš. Yes, ujde aj ona. Ha! Ja som to ešte tá ušla z toho. Tá kurva ušla. A už tu stojí, ja ju chytím do jogurtu. Do jogurtu ju chytím. Mám ju. Mám ju tam. Je tam? Je tam? Čo ti jebe, ja som najlepší, kurva. Ja im to pošlem späť, že pozri, čo sme mi poslali vy, skurvenci. No jasne, mám ju v tom kelímku. Ježiš, Bojko, koľko ty keby vidíš osu kamaráde, tak ty ani do četu nenapíče. Stoj, rest. Akože chlapci, no. Na prvý. Čo ti jebe? Ja to kúsok je pohoda. presne tak ako rest, presne tak ako rest som to mal. Ready, ten sa točí, ty koko. To čo je? Nie! Pohoda asi, no. Pekne, na 40. Staré, fuj, ja som starý ako už. Slim Donkey 24 mesiacov, ten brofisku spraviť aj s nejakým zvukovým efektom, možno to bude menej trápne. Ty kokot. Prvý a posledný krát v živote som to robil. Prvý a posledný krát som to robil, dobre? Tomu neverím, že toto mi volalo. Nájsť ten list. Tomu neverím. Ešte sa dá zapojiť? Čo ti jebe? Tomu neverím. Ale do piče. Tomu neverím, že ven to mi volal. To nemôže mať ani telefón, môže? V takom veku? Dobre, od akého veku je telefón, ty kokot? Kde tá pývacia pičovina, kurva? A ja mám v ruke. A ďalší link bol od Rada. Chod do piči. OK. To semienka asi nepotrebujem vôbec. Počkaj, čo som vyhodil? Ha! Dajte mi niečo najísť a idem spať. Do mesta neísť, ale do krčmy si ísť sadnúť, ako baron Hnida, sedieť tam. Kušfurt, daj mi jesť, chcem jesť. Nie to Boh vie co. Čo ti jebe? Musím umyť ten shaker, dobre? Poďa, toto je jeho žena? Či ktorá je jeho žena? Tá, naj ti dá Boh zdravie. Ktorá je jeho žena, dopíši toto? Nekurva vypadá cvrček, ty kokot, ja ho nájdem do piče. A čo kur... On je na streche, ty kur asi. Gregor není presranný do piče, on je vážny. Gregor, do piče, dávaj. Dneska nemám náladu, jestli nechápeš. Ok. Nezrozuj ma.
Neznervozňujem, veď poď. Ticho. Pozerá sa na teba 100 ľudí. Poď. 700. Dolo. Najmä mám. Gregor. Gregor, daj to tam, prosím ťa. Gregor, nerob zo seba kokota, normálne si to tam našteluj. Zas som zmúval. Skúšaš. Zas? Počkaj. Že nerob zo seba kokota, ja som to zas búhol. Tam si to môžeš štiknúť na displeji, nie? Nedá sa mi. Veď ale hore máš displej druhý, ty kokot. No ty si ma tretíkrát zabil dneska, Gregor. Ty autista skurvený. To si mi to niekto dobre. Vyňale, že sa jeho ješ mašín. Aha, teraz mi to dalo tebe na nejakú šťavu. Idem nejako dlho. Som zasekol. Už neviem, kde z toho chlapa. 13, 14, 15. Schovatý, neschovaný, idem. Ty koko, dobre. No poď. Poď. Čakáme ťa. Dobrá, Gregor. Ty ma nevidíš, lebo ja sa budem pozeráš do očí, vieš? Musí vidieť na streame. Dobre, pozor, ja ho hľadám, nemôžeš ty. Ja viem, kde Lukáš. Žijeme, Gregora. To si schoval takto? Čo je, ty kokot? Dobre no, ja som piči skurvenej. To je všechno, že jo? To je Luka, to je Luka. Toto je? Ruka. Toto je. Ruka. To je Gregor. Človek. Čo ti jebe? To čo je, ty kokot? Hádame, toto čo je. Je to aj vonku. Je to aj vonku? Teraz to dobre nakreslil. Teraz to musíte ohadnúť. Je aj taká hra, chlapci. Podľa mňa to je Horn, ale ako... Je to Worm, ty debil. Jaj, a proč si nakreslil Worm City, retard? A ako by si nakreslil Worm City, retard? Hej, no, to je ináč pravda. Nevím. Dej mu mrkvičku a uvidíš, jak pohybuje čumáčkem. Jako by skutečně jedl. Přidrž mrkvičku uprostřed jeho pusinky. Ten nos. Pokud je kopytko síty, poděkuje radostným zařehtáním a kývnutím. Kopytko je mrzutý, když nechce mrkvičku. On je iba nasraný a mrzutý. OK. Hřebelcuj mě. Kopytko zbožňuje mazlení a hřeb... OK. Takže nechce jesť, je mrzutý. Kopytko se nudí, když si s ním nehraješ. Mžoura pomalu usíná. Kopytka zobudíš podrbáním kartáčem na zádech nebo hlasným zvukem pouze do 1 minuty po usnutí. Poslouchej, podívej se na kopítka. Podívej se, že potřebuje nakrmit, ty kokot. Jediné, čo ten kon skurvený potrebuje, je laket na nos, keď prehrám CS-ko. Nič nepotrebuje. Ne, potřebuje baterky a potřebuje nakrmit, ty kokot. Dostal som darček, mama. Sleduj. Baterky! Toto som dostal, či sa pýtala, čo prišlo z Alzy. Ale prosím ťa, ty dostáš takéto darčeky. Jo, si to mne kúpil. No, to asi nie. Malinky, krásne. Nádherné je to. A čo, ty tu máš takýto bordel? Čo som to rozbaloval. A to má takto ale sa lyžičkou. rozprávček. Lyžičkou, nemal som nožík. Bacha, let. Let, rest, nestuj tam. Neboj sa. Neboj sa, Andro. Au, ľad. Dobre, neboj sa. Áno. Padla mi legendárka a nezistím, jaká je, ty kokot, chápeš? Tak to je ako jeba, nie? Čo ti jebe, to je v piči ako? Všetky moje veci sú v piči hneď? Áno. Kromne peňazí. Ty kokot, mne napíšu. Neboj sa. Čač, ako to, čo si teraz myslíš, že ako idem odznovu za to isté? No však som dohral hodinu, mi to vymazalo hodinu života.
Tak ne... Hrajte ďalej, Žolo, ja si počkám, kým zomrieš ty, pohodička, potom... Nie, vy hrajte, Žolo, a keď zomrieš, potom budeme znovu. A v dvojke ťa vypla... Mňa zabil boss, mňa dvakrát ten... Počúvaj. Išiel som Barbara, bol som 40 čosi level, mal som legendárky pičoviny na sebe. Zabil ma druhý boss, alebo v druhom akte na konci nejaký boss. Od nervov som išiel hneď od znovu, dostal som ho tam a zabil ma zas. A tedy som to nehral. Pred 3 rokmi. Ale tak od bosse to čeká, že tě zabije, ale že tě zabije padající stěna. Hej no. Ja som skočil, kokoti. Dobre, pohoda. Máš šťastie. Aha, počas si odlíbol. Pohol som sa. Zabili ma. Zabili ma! Pohol som sa! Hej! Pekne bez. Počkaj. Google, ty si jeblý, fakt. Počúvaj, ty si taký, poď sem. Ty si taký idiot. Ti hovorím, že nemôžeš spať na kraji postel, ty vždy padneš. Si ublížiš, ty hňup. Ty si fakt, poď sem. Chúďa malé. Počuli ste to? On proste... Poď sem. Teraz mám ísť kam? Počkaj, ja som kokot? To som kam išiel? Ja som jebli. Teraz som šéf do píče. Čo ti jebe... Počúvaj, počkaj. Toto nie. Toto zabudni. Tak toto zabudni. Počúvaj. Jak sa náhodou niečo stane a že neprejdem to teraz, tak to auto už nebudem hrať nikdy. Jen tie tajné oné dvere, ty kokot. Čo? Ani to nekomentujte vôbec. Dá sa chodiť po lane? Dík za rádu. Ešte raz idem. Teraz neviem, kam mám skočiť. Toto nebudem hrať, môžem to ojebať, ty kokot. Prečo som to vlastne Prečo som to išiel hrať večer? Ešte na začiatku streamu, nepoviem ani slovo, ale nie večer, keď idem spať, aby sa mi toto tu dialo. No mám záchvat, čo som celý stream, čo mi bolo chladno, tak normálne som dopotený, slizký chrbát mám normálne mokrý, ty kokot z tej hry vyjebanej. No, tu po pravej strane 4. Keď ideme, to chcem ľudnúť. Ja mám kamarádi, nejaký 4 ty kokot! To utekaj do piče hneď! Čo ti to zajebalo? Si kokot a mi je koľko? To utekaj do piče. No čo, jak sa cítiš? Ja tak ideme na večer. To ty by si ja nemal nastavať, kamarátko. Ty kokot, on je nejaký rýchly, pomôžte mi, jeden je blízko za mnou. Háďte mu. Piče. Počkaj, Tčko, či ako je to ešte? Ahoj, ocko. Plačko lís. Minus. Hej. Tam je koľko? Čo? Pozri sa, ako už tam je. Utekaj za ríšom niekam hore. Čo ti jebe, už to normálne, jak Čo je? pozičkári skurvený. Čo? Barney tu na mňa vyskočil. Z kríku normálne, chápeš? Čo mu zajebalo? To je dobre, ty kokot. Žolo, ty hnusný kokot. Nedostaneš do ďalší. Xero. Že nedostaneš donate. Už ty hnusný pes, pojeban.
Šolíku. Už sú pod nami, kokotko. Netrafil. D minus. Koľko je tu pod nami? Je tam veľa, či nie? Neviem, dvaja minimálne. Ešte sa môžeš vzdať. D minus. Kurva. Dole. Presto, čo si spravil? Nemám nápad. Tu je. Do piče! Sa rozbehol atentátnik normálne po mne. Vidím niekoho sa tam plaziť z kurvenca, počkaj. Krima. Pozor. Pomoc. Krima. Najebal mi náhrudník. Bitas. Dajte pozor, aby v tých poliach, ak sa budú platiť. Prosím, čo ti jebe, ja som skoro kurva zdochol. Miok sa už som 5 krát zabil. Každú hru chudáka som zabil. Plačko. Ty už musím odebí, jaké je to testík, ja neviem. Ja sa je hlavy. Zdravím Horku nad Váhom. Uplakaný restík, uplakaný restík, uplakaný bežec, bežec, toto je bežec, favorit, bežec, Jožo Vrana GG. Ty už dogu mám? Ja mám Resto, ty by si zapadol, ty si plešatý, poď k nám. Zdar, Rest! Akú by ti jebel? Poď plešatý, kurva, plešatý. Kamaráde! Pleško. Ty kotva. Ja vás počujem, vy žebráci, skurvení. Oni ma počujú, ja sa s nimi vyprávam, chápeš? Za tebou, Rest! Dík, Žol, zabil si... Dobre, Žolo. Čo ti jebe, pekne. Veď ale čo tu do piče vybehol, chalani? Čo ti jebe? Takže mňa zajebe vlastný, ty kokot. Tak to ja aj tak by ťa zabil, chápeš? Ale kokot. Balkon čistý. Ich tam čakal loker. Oni sú tu za plotmi. Ešte za plotmi. Chýba si, jak to kúkal. A koľko ide, jebeť. Hore, Kde si jaladi, buď teba. Čo ti jebe? Chlapci, to ako neviem, čo tam spravíte. Smrad. Ríše na jeden hit. Nechoď predo mňa. To prebialo 3 hodiny, kámo. Čo ti jebe, to nemáte šancu, tam ich je koľko. Len Žol na tejto píčovine, vieš, tam ho nemajú ako zabiť. No, som piči. Však ale Žolo, odtiaľ by si mali fakt dole do piči, to je kokotina, vieš, tam sme mohli všetci skočiť a... To by išli do piči všetci. Jebli, Žolo. Neplač. Dolik jebli. Kde si tam, Miko? Že poďte chlapci. Buskujte. Granát do piče. Ne. Ja si kapem. Ja som bojoval jak chlap aspoň. Presne, mali ste sa všetci zdekovať a ísť do sejnu. Útok. Žol, to musíš dať full audio, kokot. Á, nie. Alebo iba utekaj, ty kokos. Poďte zombiť, ty kokot, poďte. Asi piči, náboje. To nič. Už tam neskočil za mnou. Však jasné, že tu na zónu vyhra. No nič, jebe na to. Čo ti jebe? Takže koľko to je 4-4? Ale ako toto je strašná sranda, ty kokot. Fantomas pojebe. Hlavu jak funes.
Kdo je kurva hovnomet z vás? Kdo je kurva hovnomet? Nech je do piče, jebe mu to doje kurva. Hej, Res. Polízal si mi vajca. Skurvený. Koľko máme času s tým ísť na vesku? Asi nesídem zase niekde do piče. Slyšíte mě, borci? Kristinko. Cmok. Čo ti jebe takúto jednotku som mu dal, to nám nie. Kto to kurva bol? Je môj sám. Počkaj, má červík. Rezník. Sme tam plazili jak stonožka, ty kokot. No píče, to jeba jak kokot. Jebe, čo nejaké feel z Goodman pre nového saba, jak sa dá, ďakujem pekne. You can make it all true, and you can make it undo. You see, it's easy. You only need to know. Well, if you want to say yes, and if you want to say no, 'cause there's a million